Britská spisovateľka Susan Clarková vydala v roku 2004 obsiahlý vyše 900-stranový román Jonathan Strange a pán Norrell, ktorý sa odohráva v období napoleonských vojen väčšinou v Anglicku. Je to próza o strete reálnych historických udalostí so svetom mágie a kúziel. Čitateľa uchvátí najmä nesmierne bohatý dej, obrovská autorkina imaginácia a typicky anglický suchý humor. Viac o tomto románe vám už povie prekladateľka pani Olga Královičová. To je taká zvláštna kombinácia fantasy románu a historického románu, pretože dejiny sú tam opísané tak, ako sa odohrali. Ale interpretované sú takým spôsobom, ako keby sa odohrali tak, ako sa odohrali vďaka tomu, že pôsobila mágia. Príbeh sa odohráva zhruba na prelome 18. a 19. storočia za čias napoleonských vojen a hlavnými postavami sú mágovia. Mágovia teoretici, teda spočiatku oni sú teoretici a potom sa z nich dvaja, ako si z dvoch sa vyklujú mágovia praktici, ktorí sa snažia ovplyvniť dejiny, alebo nenápadne ovplyvňujú dejiny, teda napoleonské vojny pomocou mágie. Ten jeden, ktorý je vlastne tým prvým mágom, praktikom, je starý pán Norrell, veľmi zašitý v knižnici, stále si nedôveruje, že môže praktizovať mágiu. A potom si nájde takého mága samouka, ktorý sám v sebe objaví akési magické schopnosti, ten sa stane jeho učňom a ten vlastne má tu, ako mladý človek, má tu odvahu používať praktickú mágiu a zasahovať do dejín. V tej chvíli sa rozozneli zvony. Nebolo to nič viac ako zvony vo veži svätého Michala odbíjajúce polhodinu, ale v katedrále zneli zvláštne, vzdialene ako zvony z inej krajiny. Vôbec to nebol radostný zvuk. Gentlemani z yorkskej spoločnosti veľmi dobre vedeli, že zvony často sprevádzajú mágiu, a najmä mágiu nadpozemských tvorov, férov. Vedeli, ako sa za starých čias často ozývali strieborné zvony, keď mali féry uniesť nejakého Angličana alebo Angličanku osobitých cností alebo krásy, aby žili v ich strašidelnej krajine navždy. Keď zvuky zvonov utíchli, odkiaľ si z výšky, z tmavých tieňov nad ich hlavami sa ozval nejaký hlas. Autorka Susan Clarková, pokiaľ som čítala nejaké článočky o nej, ona učila, myslím, angličtinu, potom pracovala v nejakom vydavateľstve, zdá sa mi, že na kuchárskych knihách a pomaličky túto knihu písala 10 rokov. Takže preložiť to za toho pol až 3/4 roka je vlastne hrozná robota, keď to tak vezmete, že ona na tie úvahy všetky a na to dobrusovanie mala tých 10 rokov a u nás sa knihy veľmi rýchlo musia robiť. Mne sa práve celkom to označenie Harry Potter pre dospelých nepáči, lebo akoby, nechcem povedať, že znižovala trošku hodnotu toho románu. Je to síce fantasy román, lebo to je boom fantasy literatúry teraz, ale tým, že je tam to historické pozadie, je podľa mňa taký hĺbšie, zaujímavejší. A nakoniec aj ten pohľad na tú mágiu je trošku iný. Nielen taký magia na hranie. Tam ide o to, že nakoľko človek môže manipulovať pomocou svojich schopností s ostatnými a nakoľko nie.